Vítajte pri Goodyear FIA European Truck Racing Championship 2024. Nachádzame sa v Misane tesne pred prvým pretekom. Ten sa za chvíľu tesne začína. Som veľmi rada, že vás zase môžem vidieť. Som Lina van de Mars a som komentátorkou. A teraz sa spájame s našimi komentátormi Chess Drykot, Joachim Ibi Eberts a Fancy Severianom. Spájame sa s Chessom. Ďakujem veľmi pekne, Kristina. A aj všetci, dovidím všetci. Moje meno je Chess Drykot a som komentátorom anglickým. No, som Marek a momentálne so slovenskými komentátormi pre Goodyear FIA European Truck Racing Championship. A so mnou tu je Gabriovi. Ďakujem za pozvanie, prajem pekný deň. Ďakujeme. A zdá sa, že v Misane momentálne vyzerá, takže bude pršať. Vpredu môžeme vidieť Franka the Tank, čo je v podstate šofér našeho Iveco Pacetracku, ktorý je tam vpredu modrý. Môžeme vidieť našich pretekárov, že už sa pomaličky začínajú zostavovať na grid. Ale sme samozrejme zvedaví, ako tento pretek dopadne. Teraz môžete vidieť napríklad Heinricha Clemensa Heckera s číslom 25, ako tiež ide na štart za Antoniom Albasetem. Tu nám môžeme vidieť menší shot zo zatačky, kde vidíme maršov, ako sa prechádzajú okolo okruhu. A tu nám môžeme vidieť napríklad Štefana Fasa s jeho úžasnou Scaniou, samozrejme s Goodyear pneumatikami, ktoré Goodyear dodáva čisto pre náš šampionát. Samozrejme tieto pneumatiky, keď sa použijú, tak znova pôjdu do Goodyear fabriky, kde z nich urobia normálne pneumatiky pre európske ťahače, takže je to veľmi ekologické. Teraz sa pôjdeme pozrieť na záznamy, čo sa stalo v kvalifikácii. Takže prvá kvalifikácia tohto roku bola zaujímavá, keďže bol úplne iný formát. Videli sme napríklad prvýkrát na trati Bradleyho Smitha alebo Luka Garretta. Samozrejme, títo dva jazdci bohužiaľ sa neprebojovali do Q2. Jose Eduardo Rodriguez naopak zašiel celkom výborný výsledok, kedy sa dostal do úplne poslednej kvalifikácie. O Norbertovi Kišovi a Jochenovi Hanovi asi úplne hovoriť nemusím. Tí sa úplne bez problémov dostali do Q3. S nimi sa tam v podstate dostal aj Sasha Lenz, Antonio Albacete, Jose Eduardo Rodriguez, ako som hovoril, a Steffi Halmová, ktorú momentálne vidíte. Tej sa bohužiaľ nepodarilo ešte jedno rýchle kolo, o ktoré sa pokúšala. Jedno rýchle kolo sa tiež nepodarilo Andrému Kursinovi, ktorý sa snažil o čo najrýchlejšie kolo, aby sa dostal do Q6, do poslednej kvalifikácie. A momentálne vidíte zábery z kvalifikácie 3, kedy boli top 6 najlepší z kvalifikácie číslo 2 a rozdávali si to medzi sebou. Tu nám môžete vidieť presne ten záber, kedy sa Steffi Halmová snažila o ďalšie rýchle kolo, ale bohužiaľ Jose Eduardo Rodriguez aj Norbert Kišej vošli do cesty. A to už je všetko. Tu nám môžeme vidieť Jochena Hana, ako sa pomaličky dostáva na trať. Tam môžeme vidieť Bradley Smitha, ako je veľmi ďaleko od štartu. A teraz sa spojíme s Kristínou, ktorá je dole na štarte. Ďakujem veľmi pekne, Chess, a teraz sa nachádzame v Goodyear garáži pri pitlane a sme tu spoločne s Davide Kalifánom, čo je v podstate dozorca Goodyearu na tieto pneumatiky. A sme tu samozrejme spoločne aj s Linou van de Mars. Samozrejme, tieto pneumatiky sú dobré aj v suchom, aj v mokrom počasí. Ako si myslíte, že to pôjde? Tak mali sme nejaké problémy s pneumatikami s minulými rokmi, keď nám to veľmi nechcelo fungovať na trati, ale tento rok sme sa vážne snažili vyvinúť čo najlepšie pneumatiky, aby ťahači nemali problém s pretekaním ani keď je mokro na trati, poprípade nejaké iné extrémne podmienky, ktoré sa niekedy na trati diali.
Ale to už hádame minulosťou tie problémy a hľadíme do budúcnosti, aby to bolo čím ďalej tým lepšie. Ale keď sa pozrite na túto pneumatiku napríklad, tak vidíte, že je to celkom vysoké. A ako ste dostali feedback od pretekárov, tak pretekári niektorí mali kladné postoje, niektoré záporné. Samozrejme, niektorí boli spokojní, niektorí neboli spokojní, niektorí to vyhovovalo, niektorí to nevyhovovalo. Ale to už je vec preferencie jazdcov, ktorí si musia nastaviť ťahač tak, aby tie pneumatiky dobre na tom ťahači fungovali a aby boli schopní jazdiť čo najlepšie časy. Čož by nemal byť úplne problém. Ale to už je čisto na jazdcoch. Ale teraz sme v Taliansku Misane, aby sme tie pneumatiky možno vyskúšali aj v daždi. Takže sme zvedaví, ako to nám dopadne, aj keď tieto pneumatiky veľmi nejak neizolujú nejaké veci. Tak tieto pneumatiky sú také, aby mohli fungovať aj keď je sucho, aj keď je mokro. Ale ešte sme ich na mokro netestovali počas preteku. Takže sme zvedaví, ako dopadnú takéto výsledky. Takže safety first samozrejme. Ale tu nám môžeme vidieť napríklad pneumatiky pre týmy. Samozrejme dúfame, že bude pršať trošičku, aby sme zistili, ako sa tieto pneumatiky budú chovať. A máme dobré správy aj pre európskych trackerov, keďže tieto tu na pneumatiky sú veľmi ekologické a ako som už predtým povedal, tieto pneumatiky, keď sa už dopoužívajú, tak pôjdu naspäť do Goodyear fabriky, kde sa budú recyklovať a budú dodávané naspäť do Európy na normálne cestné ťahače. Ale samozrejme, nájdete ich napríklad aj na našom e-shope. Samozrejme, toto je program, ktorý ste robili samozrejme minulé roky. Aj s minulými pneumatikami. Takže ste používali normálne pneumatiky z ciest. Áno, tak vtedy sme do tých pneumatik pridávali nejaké veci, aby sme sa snažili vyhovieť pretekárom v tomto šampionáte práve, aby to bolo čo najlepšie. A teraz sa poďme vrhnúť na pretek samotný a uvidíme, ako tieto pneumatiky pôjdu. Ďakujeme pekne Davide Califano z Goodyearu. Čo hovoríte na jeho preslov, Gabriel? Tak osvojila ma aj tá recyklácia pneumatik. Príde mi to naozaj ekologické a páčil sa mi to preslov. Tu nám môžeme napríklad na záber vidieť, ako sa Norbert Kiš prechádzal okolo ťahaču Jochena Hána, čo už nevidíme celkom často, aby Norby bol vonku a chodil okolo iných ťahačov, ale to je jeho vec. Samozrejme, tu môžeme vidieť hojnosť fanúšikov, ktorí určite prišli podporiť niektorých pretekárov. Samozrejme sú fanúšikovia na tribúne preto, aby nesmokli, keďže je možné, že začne práve pršať. Ale to ešte zistíme. Samozrejme, keď prší, tak na ťahači určite bude musieť byť zmenený setup práve na mokrý, keďže ťahači jazdia na tzv. Setupoch. To je, keď je sucho, tak jazdí majú iný setup, keď je mokro, majú tiež úplne iný setup na to, aby ten ťahač dokázal ísť na vode. Tu nám vidíme ťahač číslo 25, čo je ťahač Henryho Clemensa Hackera. A teraz budeme na chvíľku ticho, keďže budeme musieť privítať našu celosvetových fanúšikov na rôznych televíziách. Takže chvíľku vyčkajte, za chvíľku sa počujeme.
Ahojte všetci a vítajte pri Goodyear FIA European Truck Racing Championship. Sme v Misane, sme na štartovnom rošte tesne pred prvým pretekom. Som Kristýna Ran a so mnou je tu Ina Van Devars. A nachádzame sa pred pace trackom naším, čože Iveco SV, poháňanom na bioplíne. Takže začína pomaličky pršať a som zvedavie, ako pôjdu napríklad aké sú Goodyear pneumatiky túto sezónu a sme zdaví, ako budú daždi. Áno, a sú samozrejme nové veci, samozrejme veľa nových vecí cez preteky. Aj veci, keď ste pozerali na našu web stránku online, tak sú strašne veľa nových vecí. Samozrejme, táto sezóna bude podľa mňa určite game changer, keďže máme napríklad nový kvalifikačný formát. Napríklad máme dve klasy nové, máme titanovú a chromovú. A teraz tu máme napríklad gridwalk. Vzadu môžeme vidieť Davida Kalifaného z Goodyearu. Taktiež dúfame, že toto bude zaujímavé a budeme vás zásobovať informáciami všetkými, ktorých potrebujete. A prajeme vám veľa zabavy cez túto sezónu, ktorá začína práve teraz, práve v Misane, kde sa začína povedať prešať. Áno, je tu strašne veľa húku, keďže tu máme veľa fanúšikov a máme tu na Joachima Eberca, čo sa rekrutoval Fancy Sebria. Ďakujeme veľmi pekne, dievčatá. Moje meno je Marek Jan Bednár a so mnou je tu Gabriel Viktor Zavačan a sme slovenskými komentátormi, alebo skôr prekladateľmi tejto sezóny. Ďakujem za pozvanie, prajem pekný deň. A teraz môžeme vidieť gridwalk, ktorý v podstate nemôžu sa ľudia ísť pozrieť v podstate z blízkosti na ťahače. Tu máte mapu Misana, ktorú vám v podstate uvedie Gabo. Takže tak ako v minulom kole sú tu zase tieto zaujímavé zatačky, ktorými sú Rio, Tramonta, Curvone, Caro, Misano a Variante del Parco. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Je to strašne veľa šikan, kde ťahači veľmi pretekať nemôžu, typu napríklad, ako Gabo hovoril, Tramonta, alebo napríklad Rio, kde sú zatačky fakt veľmi ostré. Nesmieme taktiež zabudnúť na koncovú zatačku Misano, ktorá vedie k cieľovej rovinke. Ale to o tom až za chvíľku. Momentálne sa nachádza okruh je dlhý 4 km, má 16 zatáčok a momentálne by tam mal pršať. Taktiež ako môžete vidieť, tak nejdeme celý okruh, keďže tam, ako je zatáčka Caro, tak sa ide skrátený okruh. A tu máme štartovací pole, ktoré nám uvedie Gabo. Seem to have the sector times. I think that's the initial sector times that we have there on the screen, unfortunately. But I will try and grab the result from... Počkať, stáva sa to chyba, pretože na prvom mieste Vulgar dnes začína. Momentálne sú tam sektorové časy, takže dúfame, že vám to budeme musieť ukázať o chvíľu. Ale, ako som povedal, o tom až za chvíľku. Teraz tu máme pohľad na grid, môžeme vidieť náš official track a pace track. Ako sa vám páčia? A momentálne sa spájame s Kristínou Malinou. Tak máme tu samozrejme živú kapelu, ktorá bude hrať na začiatku práve pred týmto pretekom. Nech sa páči. Ako vidíte, atmosféra tu je úplne úžasná, aj kapela hraje úplne úžasne. Máme tu na rôznych zaujímavých ľudí, ale samozrejme náš grid.
Máme tu na veľkého červeného bavu, čož je prezývka ťahaču našeho Norberta Kisha. Potom tu máme ťahač našeho Jochena Hana s číslom 2. Áno, videli sme rôzne boje medzi práve týmito dvoma jazdcami, kedy sa snažili o čo úplne najlepšie výsledky. A toto bude fakt veľmi zaujímavý pretek, keďže máme 14 jazdcov na trati. Na začiatok sezóny si úplne myslím, že to je úplne zlé. Čo na to hovoríte, Gabo? Tak dúfame, že tento trh nebude robiť až také veľké problémy pre jazdcov a nemôžem povedať nič iné, ale iba držím palce. Samozrejme, toto nie je úplne posledný podnik. Ďalej ideme na Slovakia Ring, Nürburgring, Most, nie, Slovakia Ring, Zolder, Nürburgring, Most, Le Mans a Charam. Áno, verím, že tam je veľmi dobré na trati, len bohužiaľ my zo Slovenska na tej trati byť bohužiaľ nemôžeme. Je super, že Lina s Kristinou si to tam užívajú, že Gabo? A teraz máme tu na štartovacie pole, ktoré vám tiež uvedie Gabo. Skúste rýchlo. Takže na prvom mieste štartuje Norbert Kiss, na druhom mieste štartuje Jochen Kahn, na treťom mieste Antonio Albacete, na štvrtom mieste Sasha Lenz, na piatom mieste Jose Eduardo Rodriguez, na šiestom mieste Steffi Halmová a na siedmom mieste Andrej Kursim. Ďalej sa nachádza Heinrich Klemenzegger, Stefan Faas a myslím, že tam bol ešte Heinrich Klemenzegger, to už som hovoril. Potom máme samozrejme Marka Taylora, Johna Newella a Bradleyho Smitha s Lukom Garrettom. He was with us in 2021 for a couple of rounds. I believe it was Most that he raced at. Tu nás môžeme vidieť úžasný ťahač Jose Eduarda Rodrigueza, pri ktorom stoja ľudia z Lion Track Racingu. A máme titanovú a chromovú klasu. Viete nám vysvetliť, aký je rozdiel, Gabo? Momentálne sa spájame s Antoniom Albacetem, ktorý samozrejme je v titanovej klase. Takže ako sa vám zatiaľ páči, pán Albacete, ako si spokojný s vašou kvalifikáciou? No tak dúfam, že tento pretek hlavne dopadne dobre, keďže som dal dobrú kvalifikáciu, som na 3. mieste momentálne, ale samozrejme z mojich skúseností sa cez pretek môže veľa vecí pokaziť, čož by nebolo veľmi dobré, keďže chcem zájsť čo najlepší výsledok. Ale to už uvidíme až počas preteku. Samozrejme si musím dávať pozor aj na ostatných superov, ktorí tiež chcú zájsť čo najlepšie časy. Aj kolečka. Ale samozrejme sa budem snažiť robiť čo najlepšie časy. Viete nám zrekapitulovať čas, kde bol nejaký rozdiel 0, niečo oproti Jochenovi Hanovi? Tak nie, keďže je to veľmi natesno a tento rok to je veľmi vyrovnané, keďže mohli ste vidieť časy v kvalifikácii. Keďže napríklad aj Sasha Lenz sa snaží ešte lepší čas, aby ma porazil, ale už mu to nevyšlo. Takže pre sledovateľov je to samozrejme celkom dobré. Spájame sa s časom. Áno, tak je to určite dobré pre samozrejme sledovateľov Goodyear FIA European Track Racing Championship. Ale tu napríklad môžeme vidieť záber z cieľovej rovinky na náš úžasný official track Space Trackom a za nimi úžasný grid, kde ešte pred gridom stoja
ľudia s vlajkami. Samozrejme, aby som vám vysvetlil rozdiel medzi titanovou a chromovou klasou, je to, že v chromovej klase jazdia mladší jazdci alebo nejakí takí jazdci, ktorí sú noví v šampionáte, a v titanovej klase jazdia nejakí starší pretekári alebo už ten, kto už bol minimálne majstrom alebo raz skončil na 6. a lepšom mieste v šampionáte. Ale samozrejme platia preto aj úplne iné pravidlá. Ale teraz ideme naspäť na trať, kde je lína. Tak momentálne sa nachádzam pri samozrejme Štefie Halmovej a chcem sa jej opýtať, čo vy máte akože pred týmto pretekom a ako si dúfate, že dopadne tento pretek? Dúfame, že lepšie ako minulý rok, nie? Pretože cez kvalifikáciu vám to bolo žiaľ nevyšlo to jedno rýchle kolo. Tak keď vám to tam vošiel Rodriguez s Kišom, tak čo očakávate od tohto na preteku? Tak ako nemyslím si, že to bude ľahké, keďže tento pretek bude samozrejme úplne prvý v sezóne, ale keďže aj za mnou štartuje veľmi veľa ľudí, tak neočakávam, že to bude hneď také, že zaradím rýchlosť a som hneď ako prvá, ale určite neočakávam, že by som sa mohla niekde prepadnúť, takže uvidíme počas preteku a uvidíme, ako dopadne. Ale máme dobrý setup, dobré pneumatiky a dobrý ťaž. A samozrejme nesmieme zabudnúť na dobrý tým. A taktiež dúfam, že budeme mať šťastie aj v pretekaní. Tak dúfam, keďže chceli by sme vás vidieť čo najviac vpredu, keďže ste jediná dáma, ktorá pretekla. Takže koľkokrát ste pretekali? Tak neviem, ale viem, že som tu bola v 2011, kedy som ešte s ťahačmi nejazdila. S ťahačmi som začala jazdiť až v roku 2014. Ale inak každý rok som sem chodila cez Európsky championship, keďže ja stále robím celoročnú kariéru. Ale uvidíme fakt, ako dopadne tento na pretek, keďže toto není úplne ľahká trať. Ale mám ju rada, keďže je to v Taliansku a Misano je fakt akože výborná trať. Je to síce jedna z tých ťažších, ale je to aj jedna z tých ťažších tratí na tomto kalendári. Takže ďakujem pekne za rozhovor a uvidíme sa a uvidíme počas preteku. Ďakujeme. A spájame sa s časom. Ďakujem pekne, Lina. Tu nám môžeme vidieť na zábere ťahač Štefana Fasa a teraz spájame zase s Chrisiou. Samozrejme, nachádzame sa na rovnakej rade a sme tu s Josem Eduardom Rodriguezom. O António estava à minha direita, também abortou a volta, inclusive eu abortei a volta e não tinha visto a Steffi ao meu lado e consegui vê-la pelo espelho quando ela travou, mas também não foi propositado. Infelizmente foi penalizado em 3 posições na próxima corrida, mas vou dar o meu melhor e tentar fazer o melhor lugar possível. Tak objasňoval, že situácia, ktorá bola v prvej kvalifikácii, nebola úplne ľahká, že jak mu tam Šteffi vošla do toho rozjazdu, to tiež nebolo úplne super, ale dúfam, že tento pretek dopadne dobre. Ale musel trošku viacej zabrzdiť, aby mu to vyšlo, takže bude to veľmi zaujímavý pretek. Sim, dentro do respeito, claro, vou tentar lutar pelo meu lugar, tenho 3 posições de penalização, vou tentar segurar o meu lugar e tentar arrancar em primeiro na próxima corrida. On povedal, áno, samozrejme povedal, že sa bude snažiť dať čo najviac do toho pretekania, aby mu to vyšlo a aby došiel čo najrychlejšie. Ďakujem pekne a spájame sa s Česom. Áno, určite, bude to určite ostrý pretek. Čo hovoríte, Gabo, na práve toho na výpoveď, alebo na výpoveď aj ostatných jazdcov? Alebo skôr, čo hovoríte na začiatok tohto preteku? Tak na začiatku chcem podržať palce všetkým pretekárom. Chcem poprosiť všetkých fanúšikov, aby fandili dostatočne svojim tímom a neostáva mi nič iné ako držať palce všetkým ostatným.
To je super. Tu nám máme, ako stále mám ťahač Josa Edvarda Rodrigueza, ktorý je vo farbách no teraz sa spájame sa so Sašovolencom. Takže sme za Sašovolencom naspäť na tráti. Takže štartujeme tak, ako ste skončili kvalifikáciu. Áno, určite minulý rok to bolo určite horšie, keďže tam bola obrovská chyba. Ale tento rok dúfame, že toto bude lepšie a že aj preteky dopadnú lepšie. Ako sa cítite cez túto sezónu, keďže ste mali nejaké maličké testovanie, nové pneumatiky a nejaké problémy minulý rok? Ako to vnímate tento rok po tých opravách a na prvých pretekov? Tak problém bol samozrejme nejaký s pneumatikami, kedy tam bol nejaký problém na nich. Ale dúfam, že už sa nám to podarilo vyriešiť a že sa nám podarí zájsť nejaké dobré časy aj kolečka. A samozrejme aj výsledky v pretekoch. Vieme, že sa viete pohrať so vzduchovým tlakom v pneumatikách. Viete, ako spracovaním tej pneumatiky sa už bohužiaľ nedá nič urobiť, tak uvidíme, ako zajazdíme. Veľa šťastia a dúfam, že sme zvedaví na svoje vec s vami a Antoniom Albacete. A spájame sa zase s Čenzom. Super vec, ďakujem Lina. A teraz som chcel opýtať ešte Gaba, čo hovoríte na práve výpoveď tu na Sašovenca? Tak zase pekný predslov a tiež páčilo sa mi to celkom. Samozrejme, je z najlepších pretekárov na sezóne, takže očakávali by sme od neho, že by dal nejakú normálnu výpoveď, ale sme taktiež zvedaví, ako to dopadne, keďže ani my nevidíme do budúcnosti a nevieme predpovedať, čo všetko sa stane. Vidíme tu na niekoľkých členov Sašovho týmu alebo fotografov. Teraz sa blížime k ťahaču Štefy Halmovej z číslo 44. Tu máme už niekoľkokrát zmenovaného Josa Edvarda Rodrigueza. A keď sa budeme viacej dozadu, máme tu na Iveco S-Way Ujare Kulenka a Andreho Kursima. A rovnako tu nám môžeme vidieť náš úžasný official track Ford F-Max, ktorý nám zabezpečila samotná Ford Trucks. Tento ťahač v podstate zabezpečuje to, alebo kontroluje na trati, či nezostali nejaké pozostatky z iných rôznych ťahačov, napríklad nejaké blatníky alebo nejaké debris. Aký máte vy názor, Gabo, na tento ťahač na official track? No, je to pekný ťahač. Pre mňa sa trošku išiel tým svojou výškou, ale aj s farbou. Tak samozrejme tento ťahač je normálny cestný ťahač, to nie je ťahač na pretekanie, ale myslím si, že svoju úlohu na to, aby kontroloval takéto veci, to spĺňa, nie? Celkom áno. Samozrejme tento ťahač máme v dvoch farebných variantách, prvá je táto oranžovo-čierna a druhá je biel-modrá, ktorá väčšinou stojí v padoku. A tu už je záber na grid, na pace track a na safety car, ktorý je vzadu. A teraz pôjdeme naspäť za Kristínou a Linou, ktoré majú nejaké interview. Takže máme pre teba čas zlé správy, keďže máme iba 4 britských pretekárov a všetci 4 štartujú na konci roštu. Takže sme aj tak zvedaví, ako to dopadne. A uvidíme, keďže vieme, že napríklad aj John Newell a aj Mark Taylor sú pretekári, ktorí vedia jazdiť, vedia pretekať. Áno, John Newell je pripravený, to isté aj Mark Taylor. A sme zvedaví aj na dvoch nováčikov, ktorými sú Bradley Smith a Luke Garrett. Takže uvidíme, ako to pôjde. Naspäť Čezovi.
Tak už teraz ste videli britských pretekárov a tu na už vidíme pána, ktorý pravdepodobne bude vyjať zelenú vlajku na grid štartovný a zelená už je pomaly na trati a teraz sa už pomaličky chystáme na štart a je odštartované. Pace track ide svoje zavádzacie kolo po okruhu a samozrejme zelená vlajka aj pre pretekárske ťahače. Tento pace track z nimi urobí jedno kolo, potom ide do boxov a už pretek bude v plnom prúde. Aký máte názor na pace track, Gabo? Tak keďže nie som nejaký veľmi skúsený o týchto pojmoch, tak myslím si, že celkom dobre. Zatiaľ sú všetci pokope, ale po prvom zahrievacom kole myslím si, že sa to nejako predelí. Tak to určite. Samozrejme, táto verzia je samozrejme poháňaná bio-LNG, to znamená bioplynom. Náš pace track je to úplne ekologické. Tentokrát máme na štartovnom rošte 14 pretekárov, ktorí sa budú snažiť o čo najlepšie výsledky. Samozrejme, náš pace track s našim štartovným ročtom už pomaličky nachádza na rovinku, kde samozrejme budú môcť všetci zrýchliť. A aby sme pripomenuli, ako som vám povedal, náš ťahač je poháňaný bioplynom, ako naši ťahači sú napríklad poháňané 100% HVO biodízlom, ktorý je čisto ekologický a dá sa zrecyklovať. Aký máte názor na tieto ekologické pravidlá? A poďme si naspäť ešte raz predstaviť. Takže Na prvom mieste Norbert Kiss, hneď vedľa neho Jochen Hahn. Na treťom mieste Antonio Albacete, vedľa neho štartuje s číslom 3 Sasha Lenz. Na najväčšom položenom mieste z chromovej klasy na 5. mieste Jose Eduardo Rodriguez, vedľa neho Steffi Halmová. Na 7. mieste štartuje Andrej Kurzim a vedľa neho Zvojho Rekoj. Na 9. mieste štartuje Heinrich Kommersecker a na 10. mieste, poslednom bodovanom mieste Stefan Fass s číslom 24. Na 11. mieste štartuje Mike Taylor, vedľa neho štartuje s číslom 18 John Newell, britská rada. A na poslednej rade štartuje na 13. mieste Bradley Smith a Will Garrett, tiež britská rada. Čo hovoríte na náš grid? Čo hovoríte na náš grid, Gabo? Aha, myslel som, že si vám preložil. Tak môžeme vidieť, že zatiaľ je to pekné. Áno, ešte všetko pospolu. No, tak jak si to povedal. Takže uvidíme v prvom alebo v prvom kole. Takže teraz po zahrievacom. Teraz už to tak vyzerá, že pace track zachádza do boxov. Momentálne sme ešte stále na červenej, ale s Gabom sme veľmi radi, že vám môžeme oznámiť, že prvý pretek 2024 Goodyear FIA European Track Racing Championship je odštartovaný. Na prvom mieste je samozrejme Norbert Kiss, veľa neho Jochen Hahn, ktorý sa nerozbehol úplne dobre. Vzadu išiel strašne široko Sasha Lenz. Antonio Albacete mal celkom dobrý štart, to isté platí pre Joseho Eduarda Rodrigueza. Vyletel Antonio Albacete, bohužiaľ prišiel o jedno miesto. Skúste komentovať aj vy so mnou, Gabo. Áno, ja by som chcela
na začiatku dodať, že pokúsime sa o to, aby každý diel vychádzal každý piatok, ak to bude možné. Samozrejme, ale teraz som chcel pomôcť komentovaním. Strašne natesno to vyzerá vzadu. Poďte so mnou komentovať. Tak, samozrejme, na prvom mieste sú ťahače 1, 2, 3 s číslami 1, 2, 3. Na štvrtom mieste Antonio Albacete, Rodriguez, Halmová, Kursin, Hecker, Na prvom Taylor, mieste nejaké problémy v kromovej klase, Bradley Smith mal nejaké problémy. A už sa začína takzvaná cesta Kiša, čo v podstate znamená, že Norbert Kiš si urobí taký náskok, aby ho nikto nevedel predbehnúť. Jednoducho povedané vedie. Presne tak. Ale to samozrejme nevadí. Vieme, že aj Jochen Hahn vie byť rýchly a vie poraziť aj Norberta Kiša. Ale uvidíme, ako dopadne samozrejme prvý pretek. Momentálne je pomaličky dokončené prvé kolo, kedy sa to nemalo veľmi veľa čo zmeniť. Ale uvidíme v ďalších kolách. Čo hovoríte zatiaľ vy, Gabo? Komentujte nejakým spôsobom vy teraz. Áno. Na prvom mieste je stále Norbert Kiš. A zatiaľ to u ňoho nevyzerá veľmi s veľkým náskokom, aj keď postupne zrýchľuje. Ale predpokladám, že toto kolo vyhraje. Samozrejme, aby sme uviedli jazdu obrazu, títo ťahači sú limitované na 160 km za hodinu, alebo 100 mil za hodinu. Čo znamená, že ich limiter nepustí cez tento limit. Tu napríklad môžete vidieť zatiaľ postavenie jazdcov v klase titánovej, čož vyzerá tiež celkom zaujímavo. Ďalej, skúste komentovať zase vy teraz. Áno, takže zase dodám iba, že Robert Kiš na prvom mieste prekonal prvé kolo. A zatiaľ sa všetci držia pokope pri sebe, takže nemám veľmi čo k tomu dodať. Momentálne chcem povedať, je penalizácia alebo skôr upozornenie pre Jose Eduarda Rodrigueza, ktorý trafil pravdepodobne penalty marker alebo si skrácoval trať. Samozrejme, Jose Eduardo Rodriguez je najlepšie položený pretekár v tomto šampionáte a Mark Taylor a Goodyear sa nejakým rýchlym spôsobom dostali dopredu. Na zábere Bradley Smith číslo 46 s Freilinerom. Stefan Fass robí akciu na Uja Rekuenka. Vyletil Rekuenko. Chudák Rekuenko toto si nezaslúžil, ale Stefan Fass išiel dopredu. Skúste ešte dodať. Pardon, teraz nemôžem. Aha, nemáte slovo, rozumiem. Takže momentálne je druhé kolo z 12. Na prvom mieste stále Norbert Kiš. Bohužiaľ na poslednom mieste s číslom 42 Will Garrett. Uvidíme, ako sa tento pretek vyvinie zatiaľ. Andrej Kursin niečo skúšal na Štefi Halmovu teraz, ale zdá sa, že mu to nevyšlo. Ale top 4 sa nejakým spôsobom vzdialuje od ostatných. Už len samotný Antonio Albacete má náskok 3 sekundy pred Rodriguezom, čo je celkom zaujímavé. Ale už je vidno, že aj Norbert Kiš si robí tzv. Dištančnú lajnu, kedy je veľmi ťažké ho nejakej sa tak, alebo vôbec ho dostihnúť a predbehnúť. Som späť. Takže uvidíme, ako sa tento pretek zatiaľ vyvinie. Ako som povedal na prvom mieste,
niekto sundal penalty marker, uvidíme, kto dostane upozornenie. Predpokladám, že to bol Norbert Kiš. Samozrejme, pozície 1, 2, 3 majú ťahače s číslami 1, 2, 3. Ale na zábere momentálne vidíte Antonia Albaceteho, ktorý je na 4. mieste. It's such an interesting form of racing is truck racing because of Skúste the niečo dodať. 100 miles an hour or 160 km/h limit because the drivers Tak môžeme vidieť zatiaľ Titánovú ligu, zase vedie Kiš a môžeme vidieť, že už sa hráči nejako naberajú rýchlosť a rozdeľujú sa. Takže potom bude ľahšie rozoznať čísla hráčov. Hráčov pretekárov, pardon. Čísla pretekárov, keďže Norbert Kiš každému unikne. Ale to absolútne nevadí. My si teraz užíme pohľad na Luka Garretta, ako sa snaží dostať na Bradleyho Smitha, čo je jediný freerider v boji. Bradley Smith si nevedie o pôde zle. Ale to absolútne nevadí. Na prvom mieste v titánovej klase Norbert Kiš, druhý Jochen Hahn, tretí Sasha Lenz, štvrtý Antonio Albacete, piatý Jose Eduardo Rodriguez, šiestý je momentálne Andrej Kursi. A piatá je Stefany Halmová. Nejaké boje medzi Kursimom a Halmovou. Vidíme to teraz na tabuľke. Rozdiel je 459 000. Čo hovoríte na to, Gabo? No, takže Norbert Kiš prekonal tretie kolo. A môžeme vidieť zatiaľ Titánovú ligu, veľmi sa nemení poradie. Vidíme na zábere s číslom 44 Stefany Halmovú a s číslom 11 Andrej Kursin, aby ste si Gabo pamätal mena. Pred nimi sa nachádza najlepšie položený kromový pretekár Jose Eduardo Rodriguez. Stále sa dejú nejaké boje medzi Stefy Halmovou a Andrej Kursimom. Nejakým spôsobom sa Kursim snaží dostať pred Halmovú, ale nejde mu to, keďže nemá dosť veľa priestoru na to, kde by mohol urobiť ten pohyb. Ale je veľmi zaujímavé vidieť takých dvoch jazdcov bojovať medzi sebou, nie? Samozrejme, súhlasím s tebou. Rodriguez musel nejakým spôsobom tvrdo brzdiť, to isté aj Kursim. Veľmi zaujímavé. Ono vždy v podstate samotne zaujímavé vidieť pretekať kamiony. A zase vidíme na tabuľke, že rozdiel je čím ďalej tým menší medzi Halmovou a Kursimom. Vidíme Norberta Kiša, ktorý sa vzdialuje čím ďalej tým viac. Za ním Jochen Hahn, tretí Sasha Lenz a už môžeme vidieť výsledky kromovej klasy. Na prvom mieste je momentálne Rodriguez. Nejaké boje medzi Markom Taylorom a Heinrichom Clemensom Heckerom, ktorý momentálne je v druhom mieste. Garrett vyletel v strate. Veľmi veľká škoda pre Luka Garretta. Veľmi malá zmena. Je boj medzi Heinrichom Clemensom Heckerom a Markom Taylorom. Mark Taylor ide po vonkajšej line, ale zdá sa, že nestihne predbehnúť. A možno stihne predbehnúť Heinricha Clemensa Heckera, snaží sa a zdá sa, že mu to vyšlo. Mark Taylor na druhom mieste v kromovej klase. Čo na to hovoríte, Gabo? No, takže zatiaľ tabuľka ukazuje chromovú triedu. Nemám k tomu nejaký špecifický alebo špeciálny komentár zatiaľ. Škoda, pretože ste asi nevideli boj medzi týmto dvoma pretekármi. Číslo 81 Mark Taylor a číslo 25 Heinrich Clemens Hecker.
Na prvom mieste samozrejme si stále drží Norbert Kiš, za ním Jochen Hahn a samozrejme tretí je Sasha Lenz. Takže vidíme, že Norbert Kiš sa zase snaží vzdiaľovať a ako vidíme, Steffi Haumová už na neho stráca 10 sekúnd. V tejto klase, samozrejme medzi Haumovou a Albasetem sa nachádza ešte Jose Eduardo Rodriguez, ale ten sa nachádza na prvom mieste v chromovej klase. Momentálne sa netýdli žiadne boje, čo je celkom nezvyčajné. Kursim ide vonkajšou lineou na Haumovú, ale Haumová ubránila. Mark Taylor sa zase prepadol. Mark Taylor ide na široko a bohužiaľ ho obehol aj John Newell. Kontakt. Stefan Faas, Mark Taylor a John Newell sa sťukli. Našťastie každý z nich pokračuje, ale Heinrich Kommensecker sa vrátil na pôvodné druhé miesto v chromovej klase. A Kursim zase skúša na Haumovú vonkajškom, ale zase mu to nevychádza. Čo hovoríte na tieto boje? Tak je to veľmi zaujímavé, rýchle a v titánovej lige stále Kiš na prvom mieste po 5. kole. Dúfajme, že sa tu nestane nejaká nehoda. Tak to majú diváci najradšej. Ale číslo 42 je momentálne pod vyšetrovaním. Luke Garrett je pod vyšetrovaním kvôli overspeedingu, čo znamená, že išiel rýchlejšie ako 160 km za hodinu alebo 100 míľ za hodinu. Ale Kursim sa stále nevzdáva a snaží sa útočiť na Haumovú. Je celkom blízko k tomu, aby mu to vyšlo. Ale bohužiaľ Mark Taylor sa už prepadol aj za Stefana Faasa v chromovej klase. Teraz komentujte chvíľku výkabu. OK, preberám slovo. Mark Taylor išiel na široko, to je ešte posledné, čo momentálne poviem. A to je ešte vec, čo poviem. Samozrejme, tieto ťahači jazdia na HVO biodiesli, 100% obnoviteľný zdroj pohonu a samozrejme, bohužiaľ, Luke Garrett dostal 10-sekundovú penalizáciu. Nechávam slovo Gabu. A prosím vás, oslovujte jazdcov menami. Máte ich napísané. Ďakujem za slovo. Takže teraz pred chvíľou sa nám zmazala titánová tabuľka. Naskočila chromová tabuľka. Takže môžeme vidieť, že hráči sa nám pomaly rozdeľujú. Máme tu Takže dúfame, že bude lepšie ich rozlišiť. Keď chcete, tak si otvorte tabuľku s menami, ktorú som vám poslal, aby ste vedeli jazdcov oslovať menami podľa čísel. Ale zdá sa, že Jose Eduardo Rodriguez už po 6. John Newell išiel na široko do piesku. Strašne na široko išiel. Stefan Faas sa snaží využiť situáciu, aby ho predbehol, ale Newell sa rýchlo spamätal a už uteká. Samozrejme, Taylor nestíha ani na Faasa, ani na Newella. V pozadí sme mohli vidieť, alebo vpredu sme mohli vidieť Hackera, ako sa tiež snaží uháňať pred Newellom. A aby sme ešte vás uviedli do obrazu, máme keď top 8 pozícií sa obráca, to znamená, že keď skončíte 8, v druhom preteku štartujete prvý. A ten, kto vyhraje prvý pretek, tak v druhom preteku štartuje 8. Nechávam slovo Gabovi. V chromovej lige môžeme vidieť, že vedie Rodriguez s číslom 38. Na druhom mieste je Hacker s číslom 25. A na treťom mieste je číslo 18 John Newell. To je všetko zatiaľ odo mňa. Okay.
Mark Taylor sa snaží využiť situáciu, aby prebehol Štefana Fasa. Nepodarilo sa mu to. Newell zase uchádza Johnovi Newellovi a vidíme, že blikajú tabuľky, pretože bola asi nejaký ďalší priestupok pre Luka Garretta. Ale Newell zase sa snaží ujsť pred Fasom. Taylor sa snaží využiť situáciu, pomaličky sa približuje k Fasovi, ale bohužiaľ mu to v tejto zatačke nevyjde. Fas sa snažil využiť teraz situáciu na Newella, tiež mu to nevyšlo. Newell sa snaží dohnať Hackera, vpravo môžeme vidieť Kursíva, ako bojuje s Halbovou. Vzadu môžeme vidieť Ujare Klenka a Bradleyho Smitha. Momentálne môžete vidieť chromovú tabuľku, kde na prvom mieste je, to už nám uvedie Gabo. Teraz sa uviedla titanová tabuľka, takže na prvom mieste je Norbert Kiš, na druhom mieste sa nachádza počkaj chvíľu. Jochen Hahn, díky. Na treťom mieste s číslom 3 sa nachádza Sasha Lenz. A potom na štvrtom mieste sa nachádza pretekár s číslom 23, to je Antonio Albacete. Na 5. mieste sa nachádza naskočila chromová tabuľka. Ale tam sa tiež veľa vecí mení. Vidíme súboj medzi Kursívom a Halmovou, ktorá ho určite nechce pustiť pred seba a nechať si svoje body. Ale Kursív sa snaží využiť situáciu, nevychádza a zase máte chromovú tabuľku, takže Gabo môže komentovať. Teraz sa zase zobrazila titanová tabuľka, ale zatiaľ tam je všetko, čo som povedal vtedy do čísla 4. No, 23. Tak skúste Na štvrtom mieste sa drží pretekár s číslom 23. Je to Antonio Albacete. Na 5. mieste sa drží pretekár s číslom 24, či 44, pardon, je to jediná dáma na preteku. Steffi Hall. A na 11. mieste sa momentálne drží na 6. mieste sa drží pretekár s číslom 11 a tým je Andrej Kurzin. Výborne. Ďalšie varovanie pre Marka Taylora pre trafenie penalty markerov. Zdá sa, že Kurzin zase skúša po zatačky, nevychádza mu. Ale už sa pomaly ide do cieľovej rovinky, kde už Kiš samozrejme vedie už 1,249 sekundy pred Jochenom Hahnom. Čo hovoríte sa na stav tejto tabuľky, alebo na stav tohto preteku? No, môžeme vidieť rôznych pretekárov, ako sa snažia meniť pozície, ale stav titanovej tabuľky sa veľmi nemení. Stále je chromová tabuľka. Na prvom mieste je pretekár s číslom 38 Eduardo Rodriguez. Na druhom mieste je pretekár s číslom 25 Heinrich Clemens Hecker. Na treťom mieste sa nachádza pretekár s číslom 18. Je to John Newell. Na štvrtom mieste sa nachádza pretekár s číslom 24, je to Stefan Fass. Na 5. mieste sa nachádza pretekár s číslom 81 Mark Taylor. Na 6. mieste sa nachádza pretekár s číslom 64, je to Luis Recuenco. Na 7. mieste sa nachádza pretekár s číslom 46 Bradley Smith a na 8. mieste sa nachádza pretekár s číslom 42
a tým je Luke Garrett. Samozrejme, toto nie sú výsledky preteku, toto je chromová tabuľka. Výsledky preteku uvidíte teraz za chvíľu v ďalšej tabuľke, ktorá bude zobrazená. Momentálne sme v 9. kole a veľká zmena a škoda pre Johna Newella. Má 10 sekundovú penalizáciu za prekročenie rýchlosti. Veľká škoda pre Newella. Ako to komentujete? Tak môžeme vidieť, že zatiaľ sa John Newell nachádza na 3. mieste, pred ním je Heinrich Clemens Hecker, takže ale bohužiaľ asi sa bude snažiť o 3. miesto. Tak 3. miesto to nebude. Bude rád, keď skončí určite na 6. mieste, keďže 10 sekundová penalizácia ho momentálne zhodí na 28 sekundovú stratu. To je veľmi smutné pre Newella, veľmi zlá správa. Máme 11. kolo, 10 kôl sme splnili. Máme 1 kolo, 2 kola do konca. Na prvom mieste sa samozrejme stále drží majster Európy a šampión Norbert Kiš. Máme tu na titánovú tabuľku a titánový súboj. Steffi Halmová versus Andrej Kursim už po niekoľkýkrát. Teraz prenechám Gavovi slovo, aby komentoval. Áno, takže na prvom mieste sa stále drží Norbert Kiš. Na druhom mieste sa drží pretekár s číslom 2. Je to Jochen Hahn. Potom Jochen Hahn. Na 3. mieste sa drží pretekár s číslom 3. Je to Sascha Lenz. A na 4. mieste sa drží pretekár s číslom 23 a to je Antonio Albacete. Potom ďalej na 5. mieste sa drží pretekár s číslom 44, tým je Steffi Halm a na 6. mieste sa drží pretekár s číslom 11 a tým je Andrej Kurzin. Chcem k tomu dodať len jednu vec, momentálne sme v poslednom kole a John Newell sa prepadol o 1 miesto, ale to už nič nezmení na tom, že skončí minimálne 6. Samozrejme Norbert Kiš je pravdepodobným víťazom tohto preteku, ale nestrácajme nádeje, pretože vieme, že aj Jochen Hahn sa ho drží a vidíme, že má 7 sekundový náskok pred Sašom Lenzom. Čo je celkom zaujímavé, že sa pretekár na 2. mieste urobiť taký veľký náskok. Čo na to hovoríte, Gabo? Tak je to zaujímavé, ako sa pobilo to 2. miesto, by som povedal. A nemyslím si, že to bude veľmi napínavé, pretože je tam rozdiel 8 sekúnd. Ale napríklad od takého Norberta Kiša má Jochen Hahn opozdenie iba o 2 sekundy. Máme súboj ešte titánov o 3. miesto, ale máme dobrú správu, keďže Norbert Kiš sa stáva víťazom prvého preteku sezóny 2024 v Misáne. A nedobrá správa pre Marka Taylora, bohužiaľ je pod vyšetrovaním za prekročovanie rýchlosti. Tak každopádne na prvom mieste Jochen Hahn, či na prvom mieste Norbert Kiš, na druhom mieste Jochen Hahn, na 3. mieste Sascha Lenz. Presne tak, ťahače 1, 2, 3. Gabo, skúsi k tomu niečo dodať. Tak už sa nám zobrazuje chromová tabuľka. Tam je prvý. No už vyhral v podstate. Už vyhral, tak pardon. Potom. Veľká chyba Heinricha Clemensa Heckera, prišiel o 2. miesto. Veľká chyba. Z jakého dôvodu začal brzdiť, veľmi veľká chyba. Is going to change around for those guys because I think there's penalties coming
Takže samozrejme penalizácie pôjdu pre Marka Taylora a John Newell už svoju penalizáciu dostal. A na posledných dvoch miestach končí Bradley Smith a Luke Garrett. Tu nám máte víťazov akože celkového preteku a tým je Norbert Kish, na druhom mieste Jochen Hahn a na treťom mieste Sasha Lenz. Veľká škoda Heinricha Clemensa Heckera, ale to nič nemenia to, že je stále na pódiu. Prvý samozrejme skončil José Eduardo Rodriguez, druhý skončil Stefan Fass a tretí skončil Heinrich Clemens Hecker. A zlá správa pre Marka Taylora, dostáva 10-sekundovú penalizáciu za prekračovanie rýchlosti. To už je celkom dosť. Takže určite skončí na 6. alebo 7. mieste. And it is going to be then John Newell ahead of Mark Taylor behind that. So those guys have their positions dropped. And už vidíme, že ťahače pomaličky zachádzajú do boxov a sme zvedaví, ako toto tu nakoniec dopadne. Takže výsledky si ešte raz rekapitulujeme. Prvé miesto Norbert Kish, druhé miesto Jochen Hahn a tretie miesto Sasha Lenz. Ťahače zachádzajú do boxovej uličky pred Pace Track a Official Track. Samozrejme, Antonio Albacete bude pokračovať v jazde do paddock, keďže sa bohužiaľ neumiestnil na pozícii, na pódiovej pozícii. Tam už svoji ľudia z FIA organizujú ťahače, presne tak, ako majú stať. Pomaličky vidíme, že prichádza Steffi Halmová, ktorá bude tiež zachádzať do paddoku spoločne s Andrem Kusinom. A José Eduardo Rodriguez bude chromový víťaz. Preto zachádza práve k tejto cene. Super výhra aj pre Norberta Kisha, aj pre José Eduarda Rodrigueza. Veríme, že sa mu bude dariť, ale dúfame, že ďalší pretek mu bude lepší. Out of the truck, takes the first win of the season for the Revace Racing team. They're going to be over the moon with that result. Very well done to all of the guys involved. Môžeme vidieť, že Norbert Kish teraz je so svojím tímom. Gratulujem Chababaka, tímový inžinier, ktorý má všetko na starosti a tiež hovorí Norbimu do sluchadiel. Vidíme taktiež Marka Taylora, Jana Kulenka, Bradleyho Smitha a Luka Garretta, ako idú pomaličky do boxov. Tu nám vidíme Jochena Hahna, ktorý už je tiež so svojím tímom a vidíme aj jeho manželku, aj jeho syna Lukasa Hahna, ktorý preteká s číslom 22. Ale tentokrát bol žiadny nepreteká. Ale dúfame, že ho budeme vidieť ďalej v sezóne. Čo hovoríte na to, Gabo, že uvidíme Hahnovho syna ďalej pretekať? Nemám žiadnu skúsenosť a nemám ani, nie som nejaký expert na to, ale teším sa. Takže teraz máme rozhovor práve s Norbertom Kishom, samozrejme aj s Jochenom Hahnom a zdá sa, že sa mu uvidel ťahača. Že asi viem, čo sa stalo. Zdá sa, že nejaký mechanizmus pre stieľače sa nejakým spôsobom pokazil a niečo sa tam udialo. Ale to už je momentálne jedno, keďže je popredu. Ostal prvýkrát. Ale zdá sa, že vaše stieľače fungovali dobre. Pretože ste došli prvý.
Sorry. Your tires work better now with the rain. Že samozrejme Well, you know, I mean, I had a moment. I almost went off once, you know, because tak áno, určite in fungujú turn dobre, 4 keďže or something, neboli žiadne šmiky, we nikto sa always go halfway našťastie on the curb, mimo trať, and ani obviously it started to rain, and I was thinking of takže staying určite away som s from the týmto curbs, pretekom but spokojný it still a looked like good, you know, like dúfam, že dry-ish. ďalší pretek dopadne But one of the laps, rovnako. I go on the same place, like on the dry, tiež halfway dúfam, on the curb, že sa and I nám brake, and on the podarí, left side I was completely sliding, so I almost went off to sa nám podarí the určite gravel. aj But thank God I ďalšie just saved it on the last s ktorými by sme boli centimeter spokojní a nazbierali by sme of the plný runoff počet area, bodov and could z come back in front ostatných of Johan. pretekov. Ale mal som And taký then dobrý comeback from there, a som veľmi obviously I was a spokojný little s týmto bit pretekom. more Ale careful, mohol som you byť know, ešte so trošku not rýchlejší, to lose the ale race on some to už stupid nevadí, mistake like that. už je po So. preteku. All A right, but spokojný. still you did well, and someone else Že who did also very well is dobre Mr. ste si Stefan viedol, Fass over ale there. že It's a máme very tu good aj moment Štefana for a Fassa, man right now, 2 times to- in the front. že je to veľmi Christina, dobre, I will hand you over pretože to Stefan. máme tu na Congratulations. Štefana Thank you Fassa. so From the much. winner, right now we're going to the chrome winner. This is the congratulations. Let's že go to the veľká sponsors wall gratulácie then. Štefanovi Congrats. Fassovi. Yeah, no, here from the A- wall. Pekne tu na stene. He said in front of this truck? Že- Of course not. No, Stefan Fass, please Proti tomu tell us kamionu about the samozrejme. finish. You're on Takže finishing on máte veľmi dobrý P2. finish. In the Ako last ste second you were predbehli speeding Heinricha out. What was Metzakera. that for a moment? Ako ste to urobili? Ja, das war brutal. Also das Rennen hat schon brutal angefangen. Der Start war, ich wollte niemand berühren im Start und es ist immer enger geworden und dann habe ich mich immer weiter nach hinten gekämpft und ich wollte aber ja nach vorne und habe dann versucht, wieder am John vorbeizukommen. Er hat es mir nicht leicht gemacht, hat mir auch sehr lange aufgehalten, wo ich dann... So just quick translation for that. Takže He said hovorí, it was že absolutely nevie, brutal čo the sa start stalo, of this race pretože because it was Heinrich so getting Metzakera narrower začal and narrower and brzdiť he a was bolo trying to to, na fakt, že of course, milimetre get pred much cieľovou more in čiarou. front, but then he Ale said I needed to back bude up sa and then musieť there was a opýtať fierce battle Klemensa Hekera, between či you to and vlastne John. I stalo, remember it was, pretože I think neviem it was prečo lap 6, začal you're tak trying to brzdiť. overtake him A and he was waving snažili with ste the body sa parts, sa but you obíhať could not achieve Johna that. What Nevela, was that for a ale battle? vyšlo vám to nakoniec. Ja, Prečo? das war brutales, enges Battle und er hat mir aber zum Glück noch ein bisschen Platz gelassen. Ich bin dann vorbei und konnte dann wieder auf der Clemens aufschließen. Und jetzt die letzte Runde war ich komplett dran, habe zweimal probiert reinzustechen, habe ihm aber immer Platz gelassen und dann hier in der letzten Kurve habe ich gedacht, was macht er jetzt? Und auf einmal wurde er langsamer, dann bin ich nach rechts rüber, um ihn nicht zu touchieren und bin rechts an ihm vorbei. Und ja, so kam man jetzt zu der Platzierung. So he finally was able Takže to hovorí, overtaking že then John Newell, and then he konečne was v heading šestom up to Clemens mohol Hecker, obehnúť Johna and then he Nevela said a I was potom sa trying to put the posunúť na needle in, but tretie also he miesto needed to back up a sometimes. potom And then at the sa last mu right podarilo turn, he was predbehnúť seeing Klemensa what was Heckera v Clemens na Hecker doing cieľovej then, rovine that was pred his thought, and koncom then he knew preteku. that he could push through, and A now vedel you're vtedy, že vie pridať on a P2, teoreticky so skočiť that ešte na to means that you will druhomieste. starting To on znamená, reverse že grid. budete štartovať Ja, na rievec, ich kde freue prvý. mich schon auf den ersten Platz zu starten, ja. Mal sehen, was das zweite Rennen bringt, ja. So we started, of course, from P number 1, the Že second budeš race štartovať z reverse prvého grid miesta time v it is ďalšom then. preteku. Thank you very much Ďakujem veľmi pekne. for the podium celebration. Right Choďte now na we do have pódium, a look ktorý at vás the čaká. spectacular highlights A from the teraz first sa race here at pozrieme na Misano. highlighty tohto preteku. Yeah, very Takže strong Gabo, ako first hodnotíte race tento of the pretek? championship. Interesting conditions all the way through. We did wonder whether there was going to be V niektorých úsekoch to bolo napínavé, ale aj veľmi zaujímavé. A už od začiatku som očakával jasného víťaza Titanovej ligy Norberta Kiša, takže Skúste komentovať podľa toho, čo sa deje na obrazovke. áno, čo? Prosím? Skúste komentovať podľa toho, čo sa deje na obrazovke. Fú, tak to odo mňa veľa chceš. Dobre, tak to zhrniem ja. Tu nám môžeme vidieť súboj Štefany Halmovej a Andrea Kursina, ktorí bojovali až do úplne posledného kola. Tu nám vidíme Johna Newella a Štefana Fassa, vtedy keď vyletel John Newell, takisto aj Mark Taylor. Samozrejme, Štefanovi Fassovi chvíľku trvalo, kým sa tomu podarilo obehnúť Johna Newella, ale potom sa mu to samozrejme podarilo. Čo už sa nedá povedať o Andrem Kursinovi, ktorému sa nepodarilo predbehnúť Štefana
cruised though all the way through, and then around the final corner, he just some reason slowed down a little bit. Not quite sure what caused that. I've messaged everybody I know down there to find out, and we will let you know as soon as we can. But Norbert Kish won the race for the Titan class with Jochen Hahn second, Sasha Lenz third, and Jose Eduardo Rodriguez took a very convincing victory in the Chrome class. And here we are then for the podium. There's Simon Rickenhagen as well from Krona Trailers. Brilliant to see Simon out there as well. He's another lovely guy to speak to. Certainly a big fan of mine. We communicate quite a lot actually. It's always good fun to hear from him. Norby and Jochen chatting away to each other there. If only to be a fly on the wall there and listen to what they were saying. So what we're going to do with the podiums this season is 2 separate podiums, one for Titan, one for Chrome, and it's done in the order based on whichever driver crossed the line first. Basically, if a Chrome driver wins, we bring a Chrome driver up first. So, Sasha Lenz takes 3rd place, his first podium of the championship. And Jochen Hahn takes his first podium of the championship as well, with 2nd place. A great run from him through that one, keeping Norby honest until the end. And then your race winner for round 1 of the championship is Norbert Kish, back to winning ways again. Like I said before, nearly 100 wins in the championship now. And it's definitely something that he's going to get this season, I'm sure. New overalls, new truck this season as well. Looks fantastic. He's looking for the Hungarian fans that are normally adorning the roof up there. There's normally a lot of them with a lot of flags and all sorts. Simon presents the trophies to the drivers. 3rd place for Sasha Lenz. He and the team will be over the moon. And a big cheer for Jochen Hahn as he receives his 2nd place trophy. A trofej pre víťaza bude pre Norberta Kisha. And then our race winner, Norbert Kish, will be the next one to receive his trophy. And a very, very big smile on the face of Norbert Kish says that one's for the team, for Rebesh Racing, the fantastic effort that they always put in. A teraz máme maďarskú národnú hymnu. And the Hungarian national anthem rings out around Misano for our race winner, Norbert Kish. The drivers all get together on the top step of the podium for the first time. The top 3 from the 2023 championship all join one another yet again. The traditional changing of caps takes place, I believe. The drivers have their Goodyear caps and then their own branded caps to take extra pictures of on the podium. And now it's going to be time for champagne. Now, they don't usually soak each other in the first race of the day, because usually they save the overalls for later on, so you can expect more champagne spraying at each other later on in the weekend. I think Sasha wants to soak Norby a little bit. You could see him sort of looking at Jochen as if to say, shall we? It's on it, like it's no secret by now after 3 seasons that it's one of my favourite things in the world is the champagne fights that they often have on the podium. They're such great characters that you do often get a lot of fun out of it when they're up there on the podium together. Great to see all the teams and personnel watching on from down there in the pit lane. This is how the Titan category finished then. Norbert Kish takes the win, 20 points going his way, with 15 points to Jochen Hahn. Sasha Lenz completes the podium ahead of Antonio Albacetti, Steffi Halm and Andrej Kurzin, finishing in 6th place, getting himself 6 points for his troubles. And in just a second, they will prepare the Chrome class podium. The umbrellas are still going up there on the roof, which tells me it is definitely still raining out there. The champagne bottles are put in place.
And by no means least, we A will get zdá sa, our že prvý, kto chrome pôjde na category pódium, podium. You can tak see there's quite the bude breeze down there as well behind the podium. Norby and Chaba having a good laugh there in the effective green room. The gentleman in the wonderful American branded hat on the right-hand side of his shot, the announcer, is brilliant there at Misano. Seen him there many a time. Great commentator, very energetic. Clemens Hecker takes to the podium. He'll be a bit gutted with that one though, considering he was supposed to be on pole position for race 2, but not quite sure what the issue was out of the final corner. Hopefully something that they don't need to resolve later on, maybe just driver error. But Stefan Fass takes second in the chrome class, and that will put him on pole position for race number 2. But what a drive that was by Jose Eduardo Rodriguez. The reigning Promoters Cup champion takes first position in the chrome class, 5th overall on the road, ahead of 2 of the Titan drivers. The Portuguese star really flying out of the gates here at Misano. Clemens Hecker receives his trophy. No, they haven't adjusted the step for 3rd place on the podium. Clemens Hecker is about 9 feet tall. He's a very, very tall man. I don't know how he fits in the cab of that Scania, to be honest with you, without having his knees up against his chest. He's one of the tallest people I've ever met. Then you've got Stefan Fass. He gets 2nd place in class, a trophy straight out of the gates for him. He and the team at Tank Pool 24 will be over the moon. And then the chrome class winner, Jose Eduardo Rodriguez. And you're going to see him on the top step a lot this season, I can tell you that. He's a very talented driver, very quick, great team behind him as well. And now the national anthem of Portugal. And there you go. You can hear the music from the paddock and the party atmosphere behind in the background. I can guarantee that not all of that was the Portuguese national anthem. Either that or somebody's done a remaster of it that doesn't quite fit the bill. There's your top 3 then in the chrome class. Heinrich Clemens Hecker in 3rd, Stefan Fass in 2nd, and Jose Eduardo Rodriguez taking the victory. I think they were discussing where the champagne is going to go there, and I think they were all saying, don't spray each other. It's definitely going down there to the teams and personnel. Cheers all round. Very well done to the guys. A teraz sa môžeme pozrieť and a quick sip before heading back to the teams. Na poradie chromovej tabulky. And a job well done for those involved in the chrome class. This is how that class finished. Great entertainment from them. Na prvom mieste sa nachádza Jose Eduardo Rodriguez s 20 bodmi, na druhom mieste Stefan Fass s 15 bodmi, na treťom mieste Heinrich Clemens Hecker s 12 bodmi, na štvrtom mieste Ulrich Kuenko s 10 bodmi, na piatom mieste John Newell, v šiestom Mark Taylor, v 7. mieste Bradley Smith so 4 bodmi a na 8. mieste Oju Garrett Stroma. That is unfortunately all I've got time for here today in the Goodyear FIA European Truck Racing Championship, at least for race 1, because I'll be back with you later on for race 2. But now for some final words before we go, back to Christina and Lena. Lena, it has been absolutely spectacular this first race here. Ďakujeme za zhliadnutie. Lena, tento pretek bol určite zaujímavý, nie? Áno, určite. Boli nové klasy, nové preteky a tiež nové šance. Takže sme určite zvedaví, ako dopadnú ďalšie preteky, ktoré budú teraz onedlho ešte jeden budú určite dneska. Takže samozrejme uvidíme možno ešte nejaké zmeny medzi Stefanom Fassom a Heinrichom Clemensom Heckerom, kde boli nejaké zmeny, čo sa týka pozícií. Takže uvidíme, ako to nakoniec celé dopadne. My ďakujeme, že ste si nás naladili a zatiaľ dovidenia. A my s Gabrielom vám tiež veľmi pekne ďakujeme, že ste si nás tentokrát naladili a vidíme sa pri ďalšom preteku. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.